sa nemusíme sťahovať so všetkými tými kostýmami. Určite je to pohodlnejšie pre deti, pre našich učiteľov a možno si počíte časom aj vy. A som veľmi rada, že zároveň ste sa teda aj oboznámili s priestormi, s osídlom školy. Teda naozaj to stálo veľké úsilie, ale musím povedať, že s podporou mesta a dobrých ľudí to vždy nejako ide a aj vás rodičov a ja som teda veľmi rada, že dnes sme sa tu stretli v takom voľnom počte. My budeme mať ešte 4, teda ďalšie 3 koncerty a štvrtý bude ešte 19. Čiže zajtra máme o 10. koncerti o 13.30 a potom v pondelok opäť o 17. a 19. o 17. ešte posledný koncert. A myslím si, že tak ako sa nám toto podarilo, tak ešte aj keď všetko nie je dokončené, tak skutočne zázraky sa niekedy možno dejú. Pre nás je to naozaj veľký taký životný zázrak, že sa to podarilo, že možno z mesta zmizlo jedno nepekné miesto na sídlisku. A ja viem, že s podporou všetkých z mesta a verím, že aj pána viceprimátora, pána bakalára Mateša, ktorého chcem týmto tu privítať u nás. Ktorý nakoniec patrí do tejto časti mesta, tak som veľmi ráda, že určite nejakú tú podporu budeme mať a my za to oplatíme mestu cez naše deti, cez úspechy, všetko, čo dostávame. No a keďže vravím, že zázraky sa dejú, tak dnes sem prišiel určite aj Mikuláš. Ja by som chcela pozvať Mikuláš, nech sa páči, poď k nám na pódium, lebo tu čaká veľmi veľa dobrých detí. A takého toho nádherného Mikuláša, ja to ráda, že vidíte, čo sa patrí a privítate ho pod pleskom a ten pozdrav by mohol byť ešte oveľa väčší. Chcem vám aj niečo povedať. Ahojte, milé deti, rodičia, starí rodičia. Tak ako každý rok, aj tento rok som sa prišiel pozrieť na vás, ako sa vaše zručnosti, talenty rozvíjajú, pozrieť si pekné tančeky, hudbu, pesničky, spev. Teším sa na túto akciu, veľmi rád chodívam a dúfam, že mi niečo pekné ukážete, čo ste sa naučili, čo sa naučili nové deti. Ja budem počúvať a nakoľko som už netrpezlivý, idem na moje miesto. Teším sa, že sa spolu aj odfotografujem. Ďakujem, Mikuláš, a ja budem slúbiť, že naši deti sa veľmi radi fotografujú naozaj, takže aj s pánmi učiteľmi, s pánmi učiteľkami si spravia spoločnú fotografiu. Tí menšie si možno nájdu na poločnom vysvedčení, aby nezabudli na kamarátov, ktorých majú. No a ja si myslím, že už by sme mohli aj začať prvým čísielkom, kde vám potom už budem len po sediačky hovoriť. Čiže ako prvé sa predstavia Kardošová Vládka a Tatianka spolu s pánom učiteľom, inžinierom Peťom Šipekom, ktorý ich pripravuje v hre na gitare. Ja na ne prezradím, že dievčatá majú hlavný predmet spev, sú aj výborné tanečníčky a dnes ale nám zahrajú a gitaru majú ako obligátny nástroj. Ale uvidíte sami, že čo všetko sa dá naučiť za 20 minút na vyučovacej hodine a dievčatá sú šikovné. Takže nech sa páči Vládka a Tatianka Kardošovej. Thank you.
ďalšia gitaristka, volá sa Erika Bednárová. Erika vie veľmi dobre, ako sa treba obliecť v hre na gitare, ale keďže je aj výborná tanečnička, tak už by to nestíhala tie prehlepy všetky, takže bude nám tancovať vo svojom tanečnom kostýme a hrať vo svojom tanečnom kostýme. Najskôr to bude skladba Bieží voda, doprovodom pána učiteľa, inžiniera Petra Šipeka, a potom nám Erika zahrá ešte takú vianočnú Nesiem vám noviny. Dievčatá Kartošové si zoberú ešte po ceste nejaké sladkosti. Čiže dievčatá už môžete zísť, to ujo kameraman si to zaznamenal všetko a už je to v poriadku.
Thank you.